Ako na blisters. Nadýchaný chlebík s takýmito krásnymi plusgierikmi. Ako takéto plusgieriky dosiahnuť, vám ukážem v dnešnom videu. Plusgieriky sú jemné, chrumkavé a vďaka tomuto triku má kôrka aj krásnu zlatistú farbu. Dosiahnuť takýto povrch kôrky vôbec nie je ťažké. Môžete na to použiť akýkoľvek chleba, nemusíte práve tento typ, ktorý robím ja. Ja som ho teda dávala na maďarský chlebík. Stačí, ak zmiešate jedno vajíčko s troškou smotany. Vyšľaháte to s vidličkou a už len natriete povrch cesta. Potom stačí cesto klasicky narezať a pečiete tak, ako ste zvyknutí. Plusgieriky, aj keď o niečo menšie, sa na kvorke chleba vytvárajú aj prirodzene. Prečo a ako vznikajú, si však povieme v ďalšom videu. Teraz vás pozývam, aby ste sa pozreli na to, ako vyzerá striedka tohto maďarského chlebíka, na ktorý som recept zverejnila už v predchádzajúcich videách. Budem rada, keď si ho upečiete a dáte mi vedieť, či vám chlebík chutil.